Začal sa nový školský rok. Prváci nastúpili do školy, učiteľka vošla do triedy a na stole mala pohár, v ktorom bola voda do polovice. Pristúpila k tomu poháru, zdvihla ho a samozrejme všetci čakali, že sa opýta, je tento pohár vody do polovice plný alebo do polovice prázdny. No ona prekvapila a opýtala sa ľudí, žiakov, ktorí tam boli, koľko podľa vás váži tento pohár? Ľudia začali všetci kričať odpovede rôzne, od pol kila do kila, 200 gramov hore dole. Ona sa nich usmiala a povedala, z mojej perspektívy, z môjho pohľadu, je tento pohár taký ťažký podľa toho, ako dlho ho držím. Môžem vystrieť ruku a držať ho takto pred sebou minútu, dve a nič vážne nepocítim. Môžem tak držať ten pohár hodinu, dve a už začnem cítiť takú trošku dosť bolesť v mojej ruke. No keby ho držím celý deň, tak mi ruka asi odpadne na zem a pohár sa zdá byť úplne, úplne ťažký. No a toto je aj s našimi depresiami, strachom, nervozitou, našimi obavami, ktoré si vytvárame v hlave. Keď sa objaví v tvojom živote niečo, čo ti spraví také rozpaky, niečo, na čím nechceš premýšľať, podržíš to v sebe len chvíľočku, zabudneš na to, si OK. Lenže my máme takú tendenciu, alebo veľa ľudí má takú tendenciu rozmýšľať nad niečím, čo ich trápi stále dookola, stále viacej. Miesto toho, aby sme rozmýšľali nad vecami, ktoré chceme v našom živote, nad vecami, ktoré sa nám páčia v našom živote, aby sme tým veciam dávali energiu a zväčšovali ich množstvo, ich intenzitu do nášho života. Ale nie, veľa ľudí si vyberie to horšie, vyberie si tú jednu jedinú vec, ktorej sa obávajú, tú jednu jedinú vec, ktorá ich trápi a rozmýšľajú na ňu stále viac a viac a viac. A ešte tento stres, tieto obavy, ktoré si častokrát sám vytváraš v hlave, úplne položia ťa do depresie a potom sa ťažko z toho vyhrábáš hore. Už si zvykol myslieť na tú jednu vec, takže ťažko sa ti odvykáva na ňu nemyslieť. Je to prirodzené, tak toto funguje, že máš nejakú novú myšlienku, myslíš na ňu okolo 17 sekúnd a k tej myšlienke sa pridruží potom ďalšia tomu podobná. Ďalšia. Až to trvá nejakých 60-70 sekúnd a tá z tej jednej myšlienky, z tej malej kôpky, je zrazu ich viacej a chytajú na seba také momentum, čiže nejakú hybnú silu. Potom na to častejšie myslíš, viac si takého niečo priťahuješ do života a začínaš žiť život podľa toho, na čo si dlhodobo myslel. A keď dlhodobo myslíš na niečo zlé, tak sa z toho stane tvoje presvedčenie, tvoje také každodenné myslenie, to, na čo pravidelne myslíš, to, do čoho začneš dávať svoje pocity, začneš to cítiť, veľmi sa toho obávať a potom tvoj život ide dole vodou, dokým sa toho nevzdáš, neodhodíš od seba tie starosti, ten tvoj stres, ten tvoj plný pohár vody, pretože už ho nemôžeš udnes, už ťa to veľmi bolí a až potom začneš meniť svoj život. Takže týmto som chcel povedať, keď ti príde na um, alebo do mysli, alebo do života niečo, na čo nemusíš myslieť a trápi ťa to, tak na to nemyslí. Vyber si niečo iné, zameraj sa na tie veci, ktoré si spokojný vo svojom živote, na tie veci, ktoré sa ti páčia a ktorých chceš viacej. Ďakujem ti za pozornosť. 6 krátkych a poučných príbehov si môžeš stiahnuť zadarmo v popise tohto videa. Je to e-book, e-kniha. Ja ti teda ďakujem za pozornosť. Ak sa ti video páčilo, daj palec hore. Podpor ma odberom videí, veľmi mi tým pomôžeš a urobíš radosť. A teda vidíme sa pri ďalšom videu. Ahoj.